Takže čau, ja som Cetacraft a v tomto videu to bude ja a môj brat a on mi bude dávať úlohy. Takže, daj mi prvú úlohu, lebo ja nechcem. Ale daj mi ju. Ja si tu robím skin. Na mne. Akože ty mi nie? Dáme mu takýto nádherný chvostík. Takúto hlavičku. Sice neviem, čo to je, ale je to nádherné. Takto. Už mám hotové. Čo si mi to spravil? Tak! Však to je kura! Fuj! Čo si to... Prečo som tam mal to kura? Daj mi nejakú divnú hru. Čo som hral včera? Čo si hral včera? Mám si dať nízky detail alebo vysoký detail? Pozri sa na mňa. Čo si to zo mňa spravil? Napíšem, že aký som krásny. Áno, áno, choď. Počkaj, idem za tebou. Zrelok, idem za tebou. Ahoj. Ahoj. Ja idem za ním a on ma nechce zvrať. To čo je? 2000 years later. No, šikovný. Čo teraz? Čo to je? Čak teba bavia len blbosti. Chodiace jablko. Ja viem chodiť. Prečo je také divné? To čo za animáciu chodenia? Na zemiak! Dostať sa sem hore. 2000 years later. Dobre, už som tam. A čo teraz? Teraz nikam nechoď. Som tu. Na tú váhu. Tak, ty by si ma mal prevať. Skip, nechcem. Je tu si. Á. No najťažšie, čo vieš. Tak. Expedition Antarctica. Ktorý si mám dať? Normál alebo ľahký mod? Normálne. Akú krajinu? Rusko. Dobre, a hovor, čo mám robiť? Rob najväčšiu blbosť. Idem sem. I like... Ups. Takže Cetacraft sa s vami učí a ak sa ti toto video páčilo, tak daj like a odber, povedz niečo. A dajte proste odber a like. Ak ste si to pozreli až do konca, tak napíšte do komentárov hashtag mám rád video. Takže, daj odber.